No to je... Pičovka. Nevím to. Nemusím. Nahrál to? Já staré, hodím asi tyčku. A ty si dal tak, že natočí si odkusal, potom dá si vodku a potom si odkusal, alebo ty si to robil. Já jsem si dal na začátek len také minimum. Mne fakt si zájemno napíše teraz mrtne sa na to. Tyčka, ale pozor, je tu tyčka. Ale... Vás sa boja, že ste policajti. Oni sa vás boja, že ste policajti. Som sa práve zavrti vodku. To nážava strašne. Fuj. A ja som si dal takú jednu, asi si dám ešte ďalšie. A úplne to páli do očí, spiči, viči. No, neviem. Ale vám tam ešte ostala. Ne, strašne to sviečilo. Ale to je novičom našeho interview. A ty to natáčaš? Fuj! Normálne, že blek aká šmekla. Ne, to fakt nepočítať. Ale to jablko mi tiež šmakuje. A ja mám jednom batohu. A ja mám jednom batohu, asi si ho idem rovno jebnúť. Jako musí sem... Jablko je mŕte zdravé vlastne. Vysvietem s tou... Nečiec mi ho celé, hajzel. Ty mi ješ moje jablko, hajzel. Ale neviem, počkej. Chcete chleba? Černom. Tam bude nejaké pomocné maslo, šunka. Nejte viace. Zložaj ho! Jak tam jablko? Jablko? Ne, to si dám ja. Ale musí tu najprv niekde byť. Ne. Tu máš. Vypadol chleba. Dôkazy o sprejovacom materiálu. Počkaj. Tak som nakoniec strážil. Tak nakoniec strážil, že ty zastal. Nahrávaš? Nenahráva si to už. Nahráva. Nahráva. Ja piče! Aj banán! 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 Yes! Chcete aj banán? Toto je nenormálne! Tu sú policajti! Ej, ty ľudí! Ty kokoti vyjebali! Nie som ja, chlapci moji, dneska budem bez chytrý. Bude to asi tým, že som skúrený. Večer to je